No tak vzhľadom na to, čo robíme, tak mal by som povedať možno, že Robocop alebo Terminator ten dobrý. Ale najradšej som mal v detstve práve Indiana Jonesa, ktorý ako, snáď ako prvý ukázal, že aj veda môže byť dobrodružstvo a že sa to dá robiť takto zaujímavé a dobrodružne. No z knižných hrdinov by som povedal, že taký skutočný hrdina bol Pierre Clostermann a to bol pilot druhej svetovej vojny. No tak v podstate už od mladého veku, ešte keď som chodil na základnú školu, tak otec ma viedol k leteckému modelárstvu. Čiže to je taká technická disciplína a skrz to letecké modelárstvo som získal takú naklonnosť k tej vede a technike. Neskôr som sa dostal k prvému svojmu osobnému počítaču a tak som sa rozhodol ísť študovať na vysokej škole informačné technológie a špecificky umelú inteligenciu. No a práve po vysokej škole, keď som sa stretol s profesorom Lazárom a dostal som sa na leteckú fakultu, tak sa ten kruh uzavrel a dostal som sa vlastne k spojeniu tej umelej inteligencie a letectva ako takého. Tu by som začal asi tým, že v letectve bezpečnosti nie je nikdy dosť. Čiže keď sa vám pokazí motor v aute, tak zastanete, ale keď sa pokazí motor v lietadle, tak je to dosť závažný problém. My sa snažíme vlastne vytvárať inteligentný riadiaci software pre takéto letecké motory, ktorý zvýši bezpečnosť prevádzky takýchto motorov. To vlastne sa udeje tým, že tie motory budú schopné adaptovať sa na neznáme situácie, reagovať na neznáme situácie. Bude ten motor vedieť, kedy sa môže vypnúť, kedy musí pokračovať. Bude tento motor vedieť komunikovať s pilotom nejakým rozumným spôsobom. Bude vedieť prechádzať po poruchám, bude vedieť tie poruchy riešiť. No okrem toho tie inteligentné algoritmy a inteligentné systémy umožňujú efektívnejšie dávkovanie paliva do leteckého motora, čím vlastne znižujeme spotrebu emisie, vibrácie u takýchto motorov a to pomáha životnému prostrediu. Takže bezpečnosť, efektivita, to sú také základné atribúty a aspekty, ktorým sa venujeme. Tak fascinujúce je asi to, že sa snažíme vtlačiť nejakú inteligenciu systému, ktorého by ste inteligenciu možno nečakali, akým je letecký turbokompresorový motor. Je to, že pracujeme s reálnym objektom a to, čo vlastne teoreticky vyskúmame, je možné prakticky si na tomto objekte overiť. A takisto aj práca s mladými, kde môžeme týchto mladých vychovávať, ktorí sa prihlásia na našu fakultu a takisto majú možnosť pracovať s reálnym objektom a to, čo sa naučia v škole, si aj overiť prakticky tu na tomto laboratóriu. No keby som mal čarovnú paličku, asi by som ľudstvu daroval neobmedzený a obnoviteľný zdroj energie, ale verím, že aj bez paličky sa nám to raz podarí. Tak myslím, že Indiana Jones ešte neodišiel do dôchodku, ale z tých nových filmov sa mi páčil celkom Batman, ktorý má zaujímavé hračky, okrem iných aj lietajúce. Vzdelávajte sa, pracujte na sebe, aby sme v budúcnosti nepotrebovali nejakú čarovnú paličku, ale mohli sa spoľahnúť na vás. Ahojte.